jedno z najväčších triatlonových podujatí roka na Slovensku. MKREO Žilinský triatlon. 13. a 14. augusta 2016 sa bude konať už 18. ročník tohto podujatia. Dva dni plné extrémnych výkonov, emócií, priateľskej atmosféry. Príďte povzbudiť pretekárov do areálu vodného diela v Žiline. Organizátor. Hlavný partner. Partneri. Viac informácií na stránke Žilinského triatlonu.